Nathan z amerického Arkansasu je natoľko posadnutý svojim autom červeným, čo? Chevy Monte Carlo. Dobre, červeným Chevy Monte Carlo z roku 1998, že s ním dokonca udržuje intimný vzťah. Nathan trpí objektofíliou, Olga, ty sa vyznáš z cudzích týchto, ktorá sa prejavuje vybudovaním si silného citového a sexuálneho vzťahu s neživým predmetom. Nathan tvrdí, že to bola láska na prvý pohľad a keď športiak pred 17 rokmi objavil, okamžite medzi nimi preskočila iskra. Nathan nie je náročný, napríklad si ľahne pod predné kolesa, boskáva a rukou hladká kapotu. Túto polohu má vraj jeho auto najradšej. Citujem, mne sa najviac páči, keď sa k nemu nakláňam cez blatník a rôzne sa o neho triem a pritláčam. Prezradil napokon Nathan, ale asi to teda fakt existuje, táto existuje, ako pokiaľ s tým Chevy súhlasí a tá láska je obojstranná, ja s tým tiež nemám problém. Ale ja som nedávno čítal rozhovor s dendrofiliačkou. Viete, čo je to dendrofília? Áno, to je sexuálna láska k stromom. Hej? A tam bol rozhovor s ňou, že a pak sem si sundala svoje triko a trela svá ňadra o kmen stromu, až sem dospiela k vyvrcholení, dodala Ema po najlepšom orgazme v živote s topolom. A mňa zaujímalo, ale mňa zaujíma, či je spoločensky priateľné, ak ma priťahujú malé stromčeky. Ne? Napríklad bonzajky. Či je to? To už je cez, Miško, to už je cez. Ale tak, ja ti doprajem, ano. Mišo, aj z bonzajky. Ale zase možno by to bol nový spôsob opeľovania stromov na Slovensku, že? Tuto je odborníčka. Ten chlapík to teda z láskou k tomu autu trochu preháňa, však môžeme mať auto radi, ale odtiaľ potiaľ. Iné je to samozrejme, keď ide o poveru. Ja som išla do auta na parkovisku, ale skôr ako som si do ňoho sadla, som poboskala kapotu. Robím to pravidelne kvôli tomu z poverčivosti, aby sme nehavarovali, aby sme išli dobre. A jeden človek stal pri vedľajšom aute, tak sa na mňa pozeral, ja som sa zahambila a hovorím mu, viete čo, ja to robím z poverčivosti stále, lebo aby sme nehavarovali kvôli tomu. A on sa tak na mňa usmial a povedal, že a nevadí to vášmu autu, že už nie ste najmladšia. Ja si myslím zase, že ak milovať auta, tak jedine takto, jak ten pán. Keby sme sa všetci, čo máme radi auta, o tie auta len tak uchylne obtierali, tak tu nemáme klimatickú krízu. Vidíš? Pre mňa je úžasné to. Nechcem. Nie, ja už to chcem potom uzavrieť, dobre, lebo sa blížime. Pre mňa je na tom úžasné, to budem krátky, pre mňa je na tom úžasné to, že tí ľudia, ktorí majú tieto obsesie a tieto zvláštne sexuálne chuťky, tak oni to berú ako úplnú samozrejmosť, že im na tom nepríde nič zvláštne, že vlastne však je to objekt mojej lásky, tak prečo nie? A to sa normálne raz stalo, že prišiel chlapík k niekomu domov, lebo videl mu na dvore zaparkovaný, krásny, starý, taký veterán. Tak prišiel, zazvonil pri tej bráne, tak zotvoril taký starší pán, hovorí, prosím, a on, dobrý deň, prepáčte, ja som Malkehy, a som tu preto, aby som mal sex s vašim autom. A on hovorí, mal čo? A on že, Malkehy. Čiže on vôbec neriešil to, že čo že on na tom vidí zle, ale že prečo nepochopil jeho meno. Ja nerozumiem. To nebol taký dobrý vtip. Ja ti to potom ešte vysvetlím, ale ja s tebou súhlasím, Tomáš, lebo znie to síce bizarne, toto celé, ale ja mu rozumiem aj tomu Nathanovi, aj tomu tvojmu Malkejmu, že lebo nechcem to správanie komentovať a aj končíme. Ja sa veľmi fakt ponáhľam domov, lebo moja nočná lampa bez pohľadkania a rozprávočky nezaspí. Tak chcem byť čo najskôr. Už idem. Dobrú noc. Dobrú noc, pekný večer, milí diváci. Ja dúfam, že sa budeme vidieť a počuť opäť o týždeň. Majte sa fajn dovtedy.